Srdečne vás pozdravujem, prajem vám všetkým pekný deň. Vítajte v obci Veľký Kýr, som Beata a idem vám ukázať túto nehnuteľnosť. Rodinný dom je vzdialený z mesta Nitry 16 km, od Nových Zámkov 25 a od mesta Šurany len 14 km, kde je významná križovatka vlakov a tam sa dostanete odtiaľ do Bratislavy, Zvolena či Budapešti. Obec Veľký Kýr má veľmi slušnú občiansku vybavenosť. Nájdete tu pizzériu, reštauráciu, lekáreň, lekára, školu, škôlku, kaderníctvo, čerpacú stanicu a mnoho ďalších potrebných vecí si tu viete nakúpiť.